Zdravím všetky mamičky, babičky, všetky mlsné jazyčky, ktoré so mnou zdieľajú môj kanál Handmade by Aluška. Dneska je 26. november a ja mám narodeniny. Tak som sa rozhodla, že si s vami urobím narodeninový špeciál. Prečo špeciál? Lebo na našom kanáli máme spoločne 3191 videní. Ľudia, ste senzační, ste úžasní a ja by som chcela, aby sme si v rámci tohoto narodeninového špeciálu spoločne želali, nech nám trúba dobre pečie, nech máme na všetky suroviny a nech sme zdraví, šťastní, ľúbení a šikovní. Takže poďme si spoločne želať. 3, 2, 1. A teraz vám poviem, čo si spolu upečieme. Urobíme si spolu brinzové pagáčiky. To vám je taká špecialitka našej rodiny, také, že oni prídu? Čo urobíme? Brinzové pagáčiky. Čo potrebujeme? Potrebujeme 250 g hladkej múky, 250 g brinze, 250 g masla, 1 čajovú lyžičku soli. Ja dávam 1 takú slabšiu lyžičku čajovú kypriaceho prášku, aby nám to tak podskočilo. 1 vajíčko na potretie. A dala som sem na ukážku, môžeme mať sezamom, môžeme ich posypať sezamom, bielým, čiernym, môžeme to posypať kmínom alebo iba solou. Takže poďme na to. A viete čo? Ja som sa rozhodla, že za to, že ste takí aktívni a za to, že spoločne budujeme ten náš Handmade by Aluška, ten náš YouTubeový kanál, ja som sa rozhodla oceniť jedného z vás za, viete čo, za komentár. Za komentár, ktorý bude pod videom číslo 4. Video číslo 4, viete čo bude? To bude predsa tá strecha. My sme stavárska rodina. Bude strecha, koláčik nepečený, fantastický, malinový. Ale už predbieham. Takže, piatkové video pod názvom Strecha a komentár taký, čo máte najradšej, čo vy radi pečiete v nedeľu. A možno by sme si ho mohli skúsiť urobiť spoločne. A viete čo? Vyhodnotím jedného z vás, vylosujem. Bude to také spravodlivé. A viete, o čo súťažíme? O takéto nádherné vianočné náušnice. Dostane skrátka jeden z vás. A nezabudnite, nedeľa, 20. hodina, príde meno šťastlivca. Teším sa na vás. Ale počkajte, však teda musíme začať aj niečo robiť. Takže nedeľa o 20. náušnice a teraz narodeninový špeciál brinzové pagáčiky. Múka. Šupneme tam brinzu a najjednoduchšie čo je, koľko múky, toľko brinze, toľko masla. Nezabudneme osoliť, bo aby neboli mdlé. Pridáme trošku prášku do pečiva, basta fídli, malinko dáme vychladiť, aby sa nám dobre pracovalo s cestom a to je vlastne všetko. Potom si predhrejeme rúru, basta fídli, na husličky, motička a čerešničky. Takže šup, šup, šup. Maslo. Ja som si to takto všetko už pripravila, navážila, aby to bolo také, že šup, šup. Masla, soli dáme takúto rovnú lyžičku
Ale ak by ste robili pagáčiky k vínku alebo k takému posedeniu, môžete úplne kľudne pridať ešte polovičku. Ale ja robím také na zakusnutie, tak dám iba jednu lyžičku. A chcela som vám ešte povedať, tých pagáčikov bude približne 60. Dáme špätku, dáme iba tak polovičku tej čajovej lyžičky prášku do pečiva. A teraz, tramtadadá, môžeme miesiť. A vlastne, ale teda ja vám poviem, vy ste takí kamoši, to je také super. Viete čo, keď človek vidí tie čísla a tie komentáre, ako vám chutia tie koláče, ako ich vlastne pečiete, aké mi dávate dotazy. No a čo budeme piecť na budúce? A toto nám chutilo, toto bolo výborné. Už vidíte, prečo mám tú rukavicu? Pozrite sa, jak sa to lepí. Ale vznikne taká jednoliatá hmota. Chce to trošku trpezlivosti, ale stojí to za to. Takže budeme si spolu miesiť a za chvíľku sa vidíme. Tak, poďte sa pozrieť, ako približne vyzerá cesto. Cesto je takéto fantastické, ale tým, že sa takto lepí, dáme ho na chvíľočku do chladu. Špecialita, zabalíme ho do potravinovej fólie, roztiahneme ho trošku, aby sa nám lepšie válkalo a to je vlastne všetko. Takže vidíme sa za 20 minút, za pol hoďku. Cesto dám na potravinovú fóliu a trošinku ho takto roztiahnem. Šup, šup, šup. Tak. Teraz ho takto zabalím. Tak. Lepšie sa nám bude válkať a lepšie sa nám bude spracovávať. Takže vidíme sa za tých 20 minút, pol hodinku. Šikulečky moje, cesto už došlo z chladu. Pozrite sa, ako drží. Je to taká veľká placka. Ja som si medzi tým nachystala dosku, valček, papier na pečenie, samozrejme plechy. Tentokrát môžeme použiť nízke plechy. Nachystala som si krúžok na vyrezávanie, odmerám. Tento krúžok má 4 cm. Môžete vyrezávať čokoľvek. Cesto je veľmi vďačné. Ja mám najradšej krúžky. Hladkú múku na podsypanie, na posypanie, sezam čierny, biely, vajíčko. Ja som ho malilinko osolila, aby malo taký žís. A môžeme sa pustiť do práce. Tak, dosku si trošku ale pozrite sa. Jak sa ten válček snaží ku mne prísť. Trošičku si pomúčime naše cesto a to hlavne kvôli tomu, aby sa nám nelepilo na válček. Vyválkame si približne na 1 cm. Až sa nám takto roztrhne, nebudeme plakať, je to v poriadku. Tak. Skúsime to dať na rovnakú hrúbku. Čo je rovnaká hrúbka? Rovnaká hrúbka je približne 1 cm. To bude akurát. Až by ste ich spravili nižšie, tak budete mať také ako slané keksiky. Nič sa nestane, budete dávať pozor v rúre. Pečieme štandardne 20 minút, čiže kto bude mať tenšie, bude sa už po 15 minútach pozerať, ako to tam v tej rúre vyzerá. Čo som vám ešte chcela povedať? Rúra je predhriata na 180 stupňov.
vychytávka nie mojej babičky, ale mojej maminy. Cesto, keď mám vyvalkané a budem vykrajovať krúžky, vopred si ho natriem vajíčkom. Nemusím potom za každý jeden pagáčik potierať vajíčkom. Takže čári mári fuksasári, nech sa nám pri tom pečení darí. A prečo vajíčkom? Aby boli pekné, krásne, lesklé. Aby sa nám tam ten sezam pripiekol. Prilepil. Tak, takže vajíčko je malinko prisolené. Odložíme. Rovno posypeme. Ako som spomínala, môžete dať kmín, môžete dať sezam. A čo keby sme si spravili aj s čiernym sezamom? Pozrite sa na to, aké to bude krásne. Jubidubi, jubidubi, šubidubi, šubidubi. Tak. A ideme na to. Šups. Jeden. Druhý. A takto si povykrajujeme celé cesto. Malá vychytávka, aby sa nám cesto nelepilo na vykrajovačku, čo sa aj tak bude, lebo je to potvora. Vysypem si sem trošku múky kolečkom, pobehám malilinko po tej múke, pozrite sa, obalí sa mi vnútro múkou, aj vonkajšok a lepšie sa mi tie kolieska vykrajujú a hlavne lepšie sa mi vyklapajú. Až sa vám bude cesto lepiť, napriek tomu, normálne ho takto prstom vytrem, to koliesko, zase namočím do múky a idem ďalej. Jabadabadu, máme dobrú náladu. Pagáče sú pekáči, idú do rúry, ale slúbila som, že ich opočítam. Viete, koľko ich je? 9 x 7, 63. Takže som sa skoro vôbec nemýlila. Ideme do rúry, dávame ich do prostriedku, 180 stupňov, vrchný, spodný ohrev a vidíme sa za 20 minút. ...20 minút prešlo, poďme von z rúry. Počkajte. Šups. Tak, pozrite sa, aké sú krásne. Také hnedkasté a niektoré si dali aj boštek, ale z toho si nič nerobíme. Skrátka sa nám rozpoja. Tak, vypneme rúru. Malinko necháme pagáčiky vychladnúť a môžeme servírovať. Želám nám dobrú chuť a teším sa na vás. Voilà! Naše pagáčiky brinzové sú hotové, môžeme sa do nich pustiť. Nech vám chutí, ale nezabudnite, v piatok vyjde 4. video a pripomeňme si v krátkosti podmienky súťaže k týmto krásnym náušniciam. Takže, ak v piatok pod video dáte krátky komentár, aký koláč máte vy radi, mohli by sme ho spoločne vyskúšať. Ja z týchto komentárov jeden v nedeľu o 20. hodine vylosujem a zašlem mu tieto nádherné náušnice. Takže do pečenia, priatelia!